Takže zdravím vás všetci, moje meno je Radoslav Filip, som trojnásobný majster Slovenska v kulturistike a dnes sme tu s ďalšou recenziou, tentokrát konkrétne na produkt Golden Whey Pro od firmy Best Nutrition. Jedná sa o viaczložkový proteín s postupným uvoľňovaním. Tento proteín je vlastne zložený zo srvatkového koncentrátu, z vaječného hydrolyzátu, z nejakého hydrolyzovaného mäsového proteínu, z glutaminových, taktiež obsahuje glutaminové peptidy, kreatín monohydrát a dextrózu. Čiže asi by som toľko podotkol, že tento proteín vlastne tým, že obsahuje tú dextrózu s kreatínom, je veľmi výhodný po tréningu, kedy vám tá dextróza navýši cukor a lepšie sa vstrebe kreatín. Keďže sa zvýši hladina inzulínu pomocou tej dextrózy, tak určite ešte lepšie zapíšu v podstate tie zložky tých proteínov, respektíve lepšie sa dostanú do krvi a budú ešte lepšie anabolické účinky tohto proteínu. Tento proteín je cenovo výhodný, kdežto toto je veľmi malé balenie, ale to základné balenie 2,2 kg vyjde okolo tých 28 eur. Keďže dávka je cca tých 30-35 gramov, tak to máte nejakých slušných 65 dávok a si myslím si, že za takú cenu ťažko kúpite niečo v podobnej kvalite. Čiže je veľmi výhodný cenovo. Ja mám príchuť banán a veľmi som si ho obľúbil. Fakt mi to chutí, ako banány veľmi som často nepíjal, skôr som taký typ, že mám radšej čokoládové proteíny, poprípade možno nejaké cookies a rôzne iné, ale tento banán mi veľmi chutí, takže ako chuťovo ho môžem odporúčať. Čo sa týka dávkovania, tak tento proteín je dobre užívať napríklad ráno, aby ste naštartovali anabolizmus v tele, alebo nejakú hodinu pred tréningom, aby sa znova zvýšili hladiny v tele tých anabolických látok, alebo potom do 20 minút po tréningu, kde slúži na regeneráciu, zotavenie tých svalov. No takže nachádzame sa po tréningu a teraz si môžeme dať náš Golden Whey Pro, ochutnať ako chutí ten banán, ale ja už som vám spomínal, že je to veľmi dobrá príchuť. Opäť sa mi to len potvrdilo. Takže nezabudnite nakupovať ako ja na protein.sk, kde môžete výrobky zakúpiť za výhodné ceny, dokonca aj sú tam rôzne akcie a výpredaje. Takže čaute.